Ahojte, ahojte, vraciame sa opäť k Pathfinder Kingmaker a na začiatku dnešnej epizódy si môžeme trošku zrekapitulovať, čo sme doteraz dosiahli, pretože, ako som si všimol, prekročil som 250 hodín hracieho času, aj keď samozrejme v zostrihanej podobe to má snáď o viac ako polovicu menej. Môžeme sa teda pozrieť, že aké sme dosiahli na achievementy. Takže tento bežný za záchranu Tiga, potom sa mi podarilo spôsobiť zranenie lukom, kým som bol oslepený, zastavili sme troliu inváziu, Gargada sme úspešne zabili pomocou toho, že sme ho vystavili slnečnému svetlu. Tiflingiciam sme pomohli nájsť ten artefakt v časti Sorrow Flow, potom sme povýšili nejakú štatistiku kráľovstva, dali sme dokopy nejaký artefakt, u Storytellera vyriešili sme vraj 100 problémov. O tomto silne pochybujem. Toto sa mi totiž zjavilo hneď na začiatku hry, bez toho, aby som reálne čokoľvek spravil. A podobne vraj máme za sebou 100 opportunities, to tiež mi proste vyskočilo hneď na začiatku, bez toho, aby som čokoľvek spravil. Takže tieto dva achievementy nie sú reálne. Potom je tu vlastne achievement za založenie panstva, čiže de facto za porážku Steglorda a následné povýšenie do šlachtického stavu. Za samotné zabitie Steglorda je ovšem tento achievement. Hĺbky šialenstva, to je ďalší z tých achievementov, ktoré som reálne nedosiahol. Je to za dosiahnutie istého levelu v Beneath of Stolen Lands, to je mnoho úrovňový dungeon, kam pôjdeme pravdepodobne už v blízkej dobe, ale takisto toto sa mi tu proste zjavilo po tom, čo sa to DLCčko nainštalovalo. Toto, aj toto platí úplne to isté. Prežitie 100 náhodných útokov v divočine, to je realita, samozrejme to počas tej hry skôr či neskôr zažijete. Potom 3 dobré voľby, to sme samozrejme už tiež medzičasom stihli spraviť. A Assassinating the Assassin, Assassins, to je vlastne za úvodné zdolanie útoku na Aldoriovské sídlo. To je zatiaľ asi všetko. Ako vidíte, je tu toho ešte dosť čo robiť a sú tu teda aj nejaké tie tajné achievementy, o ktorých nemám ani tucha, aj keď vyhľadať na nete by sa to určite dalo. A môžeme prejsť do samotnej hry. No a keďže sme už dávno nič nehrali, tak si pripomeňme, ako sme na tom. Zostáva nám niekoľko dní, konkrétne 6 do konca eventu, kde má Kasil ukludniť banditov a takisto 6 dní do konca ďalších dvoch eventov, kde je zainvolvovaný Jubilost a Octavia. Ďalšie dva eventy potom končia zhruba o ďalší týždeň, počas ktorého sa bude dať snáď niečo urobiť, alebo necháme niektorý z povyšovacích eventov, ktoré tu máme, a máme ich teda na výber celkom dosť. Čiže máme teraz za úlohu nejako prečkať zhruba 6 dní alebo 5. Môžeme to zabiť nejakým cestovaním po okolí. No a tak ma napadlo, že by sme sa mohli prejsť k Olegovi, kde má Valéria čo robiť, s tým, že skúsime ešte
prebádať nejaké cestné spojenia, ktoré nemáme úplne uzavreté. Nuž. Poďme na to. Môžeme ísť asi rovno preč. S tým, že táto zostava, ktorá tu je, sa mi celkom páči, pretože všeobecne potrebujeme niekoho, kto vie liečiť, tak tu máme iba pomocných liečiteľov, ale 3 kusy to by mohlo stačiť. No, ďalej sa nám vždy hodí niekto silný dopredu a dobre obrnený. A to je tak asi všetko. Možno by som si vedel predstaviť aj ešte lepšiu zostavu, ale môžeme to teda nechať nejako zhruba takto. Mohli by sme venovať svoju pozornosť tej časti, kde nemáme ešte pospájané cestičky. Najprv teda tuná, toto, toto a toto a potom už vyraziť kolegovi. Ak počas toho niekoho stretneme, tak to môže byť len dobré. Prečo sa mi tu zobrazuje výkričník na... No, v podstate však nič nové tu nemáme. Dobre, kašleme na to. A ideme teda sem. To je dosť času. A už tam máme unavenú. Dvoch unavených. Sme dosť unavení, ale random encounter by sme mali zvládnuť. I need to catch my breath. Dobre, môžem žehnať. A... Výborne. No, môžeme to pozbierať. Aj keď nič zvláštne to nie je. A mohli by sme sa v podstate aj utáboriť, keď už stojíme. Toto je aké povedomé. Takže dáme táborisko. Poďme najprv rozdať úlohy. Čiže toto je klasická zostava, osvedčená. A môžeme dať Valeríne obľúbené ragu, pretože ideme v podstate... Čo tam potrebujeme? Hríbiky, jasne. Pretože v podstate ideme vybaviť jej job, takže ona bude mať čo robiť. Ešte nám tu niekto chýba. Takto. A prípadne ešte by sme mohli porovnať, čiže ona má plus 13 ku kuchyni. A tiež. Dobre, tak to je vlastne za jedno. Poďme na to. Lindsay, I'm telling you for the last time.
Stop checking whether I'm sleeping or meditating. I've told you 100 times I don't need sleep. Fine, fine. I'm just curious whether you'd snore someday during meditation. Takže Lindsay je naozaj iný borec v úvodzovkách. Testuje Jetal, že či spí alebo medituje, a Jetal ako jednak nemrtva a dvak elfka naozaj spať nemusí. Takže zabili sme 16 hodín cestou, 17 odpočinkom a môžeme ísť v podstate ďalej. No a teraz ideme túto slučku prepojiť. Ďalší boj poteší. Tieto náhodné prepady majú svoje pozitíva. Kvôli skúsenostiam. A to je tá mačička. Dobre. Výhodou mačičky je, že ona sa potom občas zjaví s tým, že pomôže v nejakom boji. All according to plan. Zase vlastne tá istá lokácia, čo sa týka usporiadania. Lokácie sa tu žiaľ často opakujú, to je taká nedoriešená vec, že napríklad aj možné dediny, respektíve mesta, majú len niekoľko možných usporiadaní. Nie, nechceme, tam sme už boli. Všimnite si, že nie sme na našom území, sme v Nármarčoch. Teraz ideme sem dolu. Sem. A posledný nespojený úsek, tady je to. Výborne. No a teraz by sme už mohli ísť priamo k Olegovi, čo bude trvať vyše dňa. Už sme na svojom území, už sme zase mimo neho a už sme zase na svojom. Už sú unavení slušne. Snáď to dajú, tu pôjdu hneď spať. I tire. Takže prišli sme slušne unavení. A ako prvý krok by som išiel sa vyspať. U nás sú naši kamaráti, čo čakajú na Valériu, ale povedal by som, že bez vyspatia to nie je veľmi vhodné absolvovať, pretože teraz naše bojové schopnosti sú naozaj mizivé. Čo ale môžeme, je hodiť reč s Olegom a s Bokenom. A Boken má ďalšiu výhodu, totiž ja som zobral tie 3 knihy, čo chcel Boken doniesť. Takže môžem urobiť jeho úlohu, alebo skompletizovať jeho úlohu.
Takže o tých tvojich úlohách. Je toto tá kniha, ktorú si chcel? Takže to bol ten prvý diel. Je trošku opotrebovaná, videla už lepšie dni, to je isté. Ale stále je v poriadku, vďaka. A tu je druhý diel. Výborné. Počkaj, však ja ju mám. To je divné. Tretí diel. Dobre. 1000 bodíkov. Čiže Boken ide prečítať, čo sa tam píše. Pripraví si svoje suroviny. A ďakuje nám za pomoc. Takže čau. Možno ešte pôjdeme k nemu pozrieť, či nemá nejaké lektváče a podobne. No a teraz za Olegom. Ako sa tu vyvíjajú veci? Máme sa dobre, môžem povedať. A na základe vašich rozhodnutí a vašej ochrany ešte lepšie. Áno, čiže to bolo to. Trochu som sa bál vtedy, keď som bol v hlavnom meste, no keď ho tam dovliekli v podstate. Dobre, ukáž mi tovar. No a čo sme ukoristili tým goblinom, tak to popredáme. Nie sú to žiadne mimoriadne veci. Myslím, že sme hotoví s predajom. Toto je... Čiže nič mimoriadne a mne sa tak zdá, že ani Oleg nemá nič výnimočné. Naozaj. Dá sa povedať, že nič, čo by stálo za nejaký výrazný záujem, sa tu nenachádza. Toto už je korisť, ktorá pochádza od nás. Tu by sa možno ešte dalo niečo vymyslieť, ale nie je to nič také, bez čoho by sme sa momentálne nezaobišli. Ale aha, recept, tak aspoň recept kúpime a bude nás to stáť peniaze. A keď už máme recept, tak sa ho môžeme rovno naučiť. A prvé, ako budeme pokračovať v ďalších, neviem, či to nazvať dobrodružstvách, vlastne v tom súboji, tak sa môžeme ísť vyspať, čo sa zíde. Kresl. So, a bright day to you. All the best. Tak nemá nič nové. Zase ten dialog na tému, ako sa majú. Oveľa lepšie ako za Steglorda. Takže v princípe ma tiež vychválila. No a môžeme sa ísť vyspať. S tým, že možno pred spánkom by sme mohli prehodnotiť nejaké kúzla a podobne. Budeme potrebovať nabufovať Valériu. A teraz je otázka, že či vôbec má Octavia na to nejaké možnosti špeciálne. Takže Amiri,
tam má tie svoje klasické kúsky a hlavne ide o toto. Čiže nič také mimoriadne, ale zbroj sa hodí. Takisto nič mimoriadne. Haste sa hodí určite. No a potom tu máme ešte Jettal, tá má Shield of Faith, z takých vecí, čo by sa mohli hodiť. A na záver Lindsay. Lindsay tá nemá tiež nič nejaké špeciálne. Moment, Grease, Glitter Dust, dobre. Čiže akurát je možné využiť nejaké zvitky a podobne. Pravdu povediac, nejako veľmi som to pri odchode neriešil a mohol som možno zobrať nejakého optimálnejšieho buffovača. Takže ideme sa na to vyspať. A je nejaké zhruba po obede. Áno. A keď tak rozmýšľame, že akým spôsobom si môžeme pomôcť, tak určite to haste, čo má Octavia k dispozícii, na začiatok pomôže. Určite na ňu musíme načarovať požehnanie, prípadne ďalšie pomocné kúzla, ktoré nájdeme medzi našimi zvitkami. Určite mágovo brnenie a určite možno aj nejaké také veci ako zvýšenú obratnosť alebo silu. To sa môže všetko hodiť. No, čo sa týka liečenia, tak asi všetko, čo máme, by som do toho vrazil. A možno by nejaké také ako displays alebo mirror image mohlo pomôcť celkom určite, alebo blur. A blur myslím, že má svoj lektvár. Displays teda netuším, barkskin to môže tiež byť slušné. Čiže sila sa určite hodí. To by už mohlo byť jedno. Taká obratnosť ešte keby bola, ale aj to by sme mohli. A haste zase, výborne. Zväčšiť osobu. Tam je obratnosti ujma. Dobre, takže nejaký blur a prípadne mirror image, keby sa ešte dal. Aid, to netrvá príliš dlho. Ale tiež by sa dalo využiť. Taký heroizmus ešte. Á, máme, dobre. Super. Takže dá sa všeličo vymyslieť, tak ideme vymýšľať ešte za Bokenom. Špeciálne ten blur by ma zaujímal. Má, ani to nie je veľmi drahé. Uh,
sfér a koľko trvá účinok minúta na level. To by malo stačiť. Fajn. A možno ešte nejaké výrazné uzdravovanie. No, výrazné práve už ani nemá. Myslím, že môžeme zostať pri tom. A odsunieme sa na bitevné pole, kde sa trošku preusporiadame. Tak. No a teraz samozrejme všetkým, čo im patrí. Čiže zase do inventára. No a niečo bude musieť vypiť samotná Serious? Dobre. Niečo bude musieť vypiť ona, to znamená ten Blur. Určite. A ešte predtým heroizmus. A možno nejakú silu alebo obratnosť. Ona má vlastne bonusy k sile a obratnosti plus štvorkové, tak radšej by som volil nejaký bonus k obratnosti, ale zjavne nemáme. No, tak nič. Shield of Fate by sa mohol hodiť, ale bude mať onakvejšie prídavky, si myslím. Dobre. No a môžeme jej už dať aj jedno z týchto. To bude piť tesne pred nástupom. Ďalej. Tu na pani kolegyňa by tiež mohla snáď niečím prispieť, len čím. No, bude hrať pesničku, samozrejme. Čo je toto Vanish? Ale vidím určitú možnosť. Možno v nejakej ochrane. Ale to je cez jej možnosti. Cat's Grace, to je Dexterity? Áno. No moment. A teraz tu na pani kolegyňa. Takže Mage Armor určite. A hej, tesne pred začiatkom. A tá by mohla teda načarovať Cat's Grace. To je z jej školy. Výborne. Dobre, ona sa byť nebude, takže mohla by ešte prípadne odovzdať. Fajn. Mohla by aj štít. Síce oni sa tie bonusy neskladajú úplne dokonale, ale dá sa to použiť. No a toto so skillčekom. To sú kňazské kúzla. Kto by to mohol? Aid, výborne. A Bane, prekliať. To by tiež mohla. Tak moment. Aid.
a Bane. Dobre. Takže najprv sa Aidne a Bane a požehná a tak. Myslím, že sme celkom optimálne prerozdelení. Takže mohli by sme sa do toho pustiť. Takže, aký Barkskin. Požehnanie. Prekliatie. Hejt. Teraz. Ona bude asi iba hrať. To tesne pred začiatkom. A teraz. Brnenie. Tak. Čiže požehnaná, pomožená. Teraz by mohla vypiť. Tak. No, dočapujeme jej liečivá. Takto. A... What troubles you? Inspire Courage môže začať hrať. What's the hold up? Haste. Dobre. A môžem si ísť pohovoriť s týmto pánom. Takže muž v strednom veku má na sebe vyleštené žiarivé brnenie, otočil sa ku mne, je nastajovaný a má rezervovanú zdvorilosť voči mne. Baron Saurin, aká je to pre mňa čest stretnúť vás osobne. Som Federo Sinet Paladin Veľkej Šelin z Rádu Večnej Rúže. Tu si Valéria. Koľko rokov to je, odkedy sme sa videli naposledy? Som taký rád, že tie roky ti nezmazali nič z tvojej krásy, hej. Valéria sa chladne poklonila, že je rada, že je zdravý, takže si z Rádu Večnej Rúže, je to tak? Presne tak. Takže teraz je mentorom v ráde a mnohí služobníci Šelin boli vychovaný mnou a som si istý, že Valéria by ich prekonala, keby nás neopustila. Poznal si Valériu ako dievča? Povedz mi o nej. Vraj mali pre ňu špeciálnu úlohu. Pretože je nezvyčajne lojálna voči každému, komu slúži. Hovorí o tom, že jej otec urobil správnu vec, keď ju poslal do toho rádu. A myslí si, že Valériin odchod z rádu bol iba nešťastnou zhodou okolností alebo tá chybou mladosti. Je si istý, že ona to ľutuje a len hanba a hrdosť jej bráni to priznať.
A jej práve miesto je v žiari veľkolepej Šelin. Môj odchod nebola chyba. Opravilo to cudzie chyby, ktoré spôsobili, že som stratil niekoľko rokov života. Povedz mi, Fredeho, prečo si tu? No, ako som spomínal v liste, môjim cieľom je vrátiť Valériu do Šelininej milosti. Pred niekoľkými rokmi nastala chyba. Že sa k nám otočila chrbtom a chcel by som Valérii pripomenúť jej povinnosti. Hovoríš, ako keby som bola neschopná pochopiť, kde leží, kde ležia moje úlohy. Dala si mi veľa dôvodov na pochybnosti. A kde plánuješ ísť? Keď sa ku mne Valéria pripojí, budeme cestovať na západ, na hranicu s Pitaxom, kde stavajú nový chrám mojej božskej patronky. A Octavia sa do toho vložila, že chrám bohyne krásy, že to musí byť teda ako vec. No. V podstate tam plánuje odprevadiť Valériu. Vyzerá to, že to budú v podstate slušní fanatici. Som unavená počúvať rozkazy tých, ktorých neznášam. Myslím, že by si mal prehovoriť s Valériou o samote. Neodchádzajte, vaša výsosť. Moje ciele sú známe každému. No, Valéria, prišiel som, aby som ťa navrátil k tvojej viere. Alebo k našej viere. Našej? Vieš si predstaviť, že nie len, že nechcem slúžiť žiadnej Šelin, ale ani v ňu neverím? Nepoznám ťa, Valéria. Čo je to za tón, ktorým sa na mňa obraciaš? Pamätám si tvoju zdvorilosť a rešpekt, ktorý si preukazovala starším. Dávali sme ťa za príklad našim novicom. Ja ti iba oplácam tvoju zdvorilosť, Fredero. Ak mi tak ľahko pripisuješ myšlienky a ašpirácie, ktoré nemám, môžem rovnako liberálne posúdiť tvoje správanie. Valéria, nenechaj sa tak dohriať, pretože sa mi tu pobijete. Nemám najmenší úmysel sa pobiť, ale prišla som sem na to, aby som ukončila tento príbeh, ktorý zašiel príliš ďaleko. Čo sa týka môjho návratu do cirkvi, Fredero, ušetri ma ďalších tvojich rečí. V deň, keď som opustila brány konventu, tak som sa rozhodla a neplánujem to zmeniť. Nikdy sa nevrátim do rádu Večnej rúže. Nikdy sa nevrátim slúžiť Šelin. A tak to proste je. Fredero, neverím vlastným ušiam.
začína byť zdvorilo vytočený. A označil ju za pyšného renegáta. A Lindsay sa vyjadrila, že musí priznať, že má svojím spôsobom pravdu, ale zmlkla, keď na ňu Valéria hnusne pozrela. Radšej uhla. Valéria je vyriata do červená, že vôbec ju neprekvapujú jeho slova. On bol vždy hluchý voči všetkému, čo išlo proti jeho presvedčeniu. Nie je žiadnou vyvolenou Shelyn. Nie je hračkou žiadneho boha. A Fredero začal jačať, aby bola ticho. A v podstate sa vyhrážať. Myslím, že by sme sa mali trochu ukľudniť. A Valéria už vreští. Fredero, to, čo ty voláš domov, bolo moje väzenie. Môj domov je tu, v tejto krajine, za ktorú sme ja a barón bojovali a cedili vlastnú krv. Tu som prisahal slúžiť a nemienim ich opustiť do svojej smrti tu, v ukradnutých krajinách, kde môžem prvýkrát sama rozhodovať, kam patrím a čomu verím. Vezmi si svojich ľudí, Fredero, a vráť sa do opáctva Večnej rúže. Tak, máš ešte tie nervy hovoriť, že som jej vyvolená? Fajn. Tvoja bohyňa by si mala vyberať svojich poskokov podstatne starostlivejšie. No, budem radšej ticho. V podstate, hej, akože ho urazila a chce satisfakciu. Ja si myslím, že keď už sa chcú byť, tak čo už... Alebo skúsim, že nech sa nepozabíjajú predo mnou. Neviem, či sa to bude Valérii páčiť. Ale dobre. Čiže sekundantové zodpovednosti sú pozorovať súboj, vyjednávanie okolo toho a vyhlásiť finálny výsledok. Dobre, tak poďme na to. Čiže jedno z mojich pážat bude môj sekundant. Opustite miesto súboja a nezasahujte, pokiaľ nebude určený víťaz. Oleg, čo to tu robíte? Neboj sa. Rýchlo vybavíme náš spor bez toho, aby sme akokoľvek poškodili tvoj majetok. Dobre. Takže idú to odrátať. We will prevail. Dobre. Myslím, že by mu mala aj trošku uštedriť.
a budeme možno potrebovať toto. Tak to bola docela rýchlovka. Takže Federo uznal, že prehral. Valéria pozrela na mňa. No nemusíme ho zabiť. Je po súboji, Valéria vyhrala. Stačilo, Federo. Máš, čo si chcel. Opustil územie barónové a môj život navždy. Takže poslúchne slova víťaza. Dúfa, že mi bude slúžiť lepšie ako jej bohyni. Svetlana, bohovia, tvoja tvár, Valéria. A docela dobrú predu dostala. V podstate však takmer nezasiahol. Nechaj, nech ťa ošetrím. A to je nič, ani to necítim, iba únavu. Ušetri si svoj súcit pre niekoho, kto je naozaj zranený. Ja si potrebujem iba oddychnúť a zmyť zo seba po všetkých tých konverzáciách o Šelin pocit svinstva. Dobre, takže tu na pani kolegyňa môže dohrať a povýšila nám Octavia. Čo je fajn. No a môžeme ísť v podstate naspäť. Takže šťastnú cestu. Ešte si preusporiadame postavy. A Octaviu povýšime povedzme až doma. Myslím, že nemá význam ísť nikde inde. Vlastne ani nie veľmi kam, ale sa rovno vrátime do Tuskdale. Mala by to byť rýchla, relatívne hladká cesta, aj keď samozrejme nejaký menší pestný konflikt by neurazil. No, tak ho máme. Kúsok od domu. Čo to bude? Myslím, že môžeme takto. Ops. Aj šamaníci. Alchymista, no tak to bude treba veľmi rýchlo konať zase. Fine. Čiže dokopy nič, ale poteší. A poď ho domov.
A ono jej to upravilo portrét. A sme doma. No, v tomto prípade sme príliš veľa koristi nedoniesli, takže môžeme ísť priamo do trónnej sály. Prišiel Cassio s tým, že sme dostali z Brevoju list týkajúci sa situácie okolo Olega, čiže to bolo to, čo sme diskutovali, tie dane. A Aldorielci neboli práve najnadšenejší tým, že sme chceli, aby prešiel Oleg pod nás. Takže tu je ten list. Ale. Takže majú nejaké dlhy vraj Levetonovci. A mal by som ich kompenzovať restovu. A v podstate chcú, aby sme opravili cestu od Olega do Restova. No dobré. Fajn, môže byť. Takže sú tu vlastne dve možnosti. Že buď opravíme tú cestu, alebo sa budeme robiť, že ju opravíme. Ale koniec koncov ja si myslím, že opraviť ju bude vlastne výhodné. Presne tak. Tu by sa mal zjaviť úloha, ktorá zahŕňa opravenie tej cesty. Čiže už teraz máme plus 1 k ekonomii. A toto je tá cesta, čiže malo by to zlepšiť vzťahy. A malo by to zlepšiť ekonómiu, takže to sa oplatí, keď sa nad tým tak zamyslíme. No len samozrejme bude to chcieť chvíľu počkať, pretože na to momentálne nemáme peniaze. Vlastne s peniazmi sme na tom docela mizerne. A preto by sme mali asi počkať do ďalšieho dňa, keď uplynú trom ľuďom lehoty. A mali by sme zlepšiť ekonómiu. Takže mohli by sme sa ísť vyspať. A k tomu si vezmeme zase Octaviu ako obvykle. Koľko je hodín? Oj. Tak to bude aj na dve vyspatia. No dobré. Takže môžeme to urobiť aj tu na menu. Takže ideme povýšiť Octaviu ešte predtým, ako necháme uplynúť čas. Myslím, že nikto iný nemá nábeh na povýšenie. Takže Octavia ide na 8. level a zase ju necháme v Arkannom Tricksterovi, čo je celkom dobrá prestížka na rozhraní čarodeja a zlodeja. Tu nemusíme nič riešiť. Dostávame vlastne
impromptu sneak attack, čiže vie sa dostať do špeciálneho tranzu. Keď dokáže napadať rôzne ciele bez ohľadu na to, ako si dávajú pozor. No a samozrejme je to čarodejka, takže inteligenciu by som navýšil. No a máme obrovský počet bodov, takže najprv k tým jej primárnym vlastnostiam popridávame. Možno by sa jej zišlo aj Lore Nature a samozrejme ona má rôzne zaujímavé schopnosti vrátane odpascovania, tak by sme jej mohli pridať takisto aj k mobilite. Mobilita, knowledge world, dobre, takto nejako. Čiže to jej naozaj výrazne vylepšilo väčšinu vlastností. No a feat dnes nebude, ale za to budú nejaké tie kúzla 3. levelu. Takže určite sa zíde niečo evokačné a toho už veľa nemáme. Prakticky len blesk. Ten je fajn. A v podstate ja strašne ľutujem jednu vec a to, že ona má zakázanú abjuráciu, lebo tam sú celkom milé ochranné kúzla. Ale môžeme jej dať napríklad displacement, čo sa rovná 50% šanci, že útočník minie. No a samozrejme nič nám nebráni naučiť sa ďalšie veci so zvitkou. Tým pádom sme mohutným spôsobom Octaviu povýšili a prichádzame do toho štádia, ako sme hovorili, že treba počkať deň. A ja by som teda prešiel do tohoto menučka a ten deň by som, tak povediac, previnul. Uvidíme, či sa nám podaria všetky rozbehnuté akcie, lebo máme 3 vlastne. Tak to vyšlo a získali sme 100 build pointov. Reg postúpil o level, takže by sme mohli aj jeho leveliť. A takisto Kanerach a Kalike postúpili o level. Takže máme voľných niekoľko človekov. Vlastne dá sa povedať, že iba naši dvaja kňazi majú ešte po nejakých asi 1, 7, 2, 8 dní. A máme tu dve veci na vyriešenie. Čiže nejaký podivný kult, ktorý propaguje prázdnotu a debošery, no tak to si takto rýchlo nespomeniem, sa zjavil v oblasti a musí byť zastavený. Tak tu máme jasne len jedinú možnosť a má slušnú šancu a potrebuje 18 dní, to je fajn. A Riečná kráľovná, máme takisto len jednu jedinú možnosť.
No, toto budú také veci, že uvidíme. Ale najdôležitejšia vec, ktorá nás čaká, je povýšenie ekonómie, lebo to je zďaleka najdôležitejší atribút, aký máme. Pretože limituje zárobok vo všetkých ostatných sférach. Takže uvidíme, ako dopadneme. A keď dopadneme, tak by sa vlastne zároveň mal zjaviť generál, či uspel alebo neúspel. Tak poďme na to. Povýšili sme ekonómiu na druhý level. A generál uspel s riečnou pannou, ktorá zabraňovala ľuďom v plavbe. To je fajn. A opäť máme veľa voľných ľudí. Takže môžeme rozdeliť prácu a pokračovať ďalej. No a vyvstali nám tu dva ďalšie eventy. Dane. Nejaký polelf, ktorý obchoduje s textilom v hlavnom meste, našiel dieru v zákone, na základe ktorej sa môže vyhnúť plateniu väčšiny daní. Správa sa rýchlo rozšírila pomedzi obchodníkov a malo by sa urobiť nejaké protiopatrenie, pretože štátna pokladnica utrpí stratu. No. Tu máme v zásade dve možnosti. Kristiana a Jubilosta. A ja si myslím, že môžeme využiť zrovna nášho Sulíka zase. Aj keď, no, môžeme Tristiana pre zmenu. Koľko to bude trvať? 2 týždne môže byť. A má slušnú šancu, takže nemusíme mrhať krízovými bodmi. Sulíka si necháme, aby sa prípadne postaral o niečo ďalšie. A to preto, lebo aj ďalší eventík, ktorý máme, je založený na liste od Megara Varna. A aby sme sa dozvedeli, čo o ňom je, musíme ísť do trónnej sály. Prišiel Cassil s veľkou novinou, že Megar Varn, s ktorým sme sa vlastne už videli z Varnholdu, chce uzavrieť spojenectvo. A dal nám list od Megara Varna. Veľa vážený barón Selurin, som Megar Varn, vládca vedľajšieho mesta Varnhold. Môžete si ma pamätať z recepcie, zanechali ste vo mne veľký dojem. Ste statočný bojovník a múdry vládca a dúfam, že môžem počítať s vašou podporou a v budúcnosti s pevným priateľstvom. Bez ohľadu na to, či bohovia alebo Swordlordi z nás spravili susedov, verím, že naše spojenectvo bude pevné ako skala. Pozývam vás navštíviť Varnhold a presvedčiť sa, že moje úmysly sú dobré. Mesto je stále mladé, ale máme našim hosťom čo ukázať. Naše sklípky sú plné vína a naše sklady plné obilia a syra. Je pre vás jednoduché dostať sa do nášho mesta. Cesta do Varnhodu leží na východ za jazerom Silverstep cez most pri Tors of Levenis. Tam sa určite nestratíte. Prosím vás ešte o zváženie ďalšej veci, výstavby cesty a vývoju obchodu medzi našimi krajinami. Som presvedčený, že z toho môžeme obaja iba ťažiť. No, to je celkom rozumné. Ten Megar vyzeral byť taký celkom fajn týpek. A Lindsay.
pozri sa na to, to svetlona ti posiela list, vyzerá to, že sa obáva o Bokena a list je veľmi emotívny. A takže náš alchymista, po tom, čo sme mu doručili pred pár dňami tie tri knihy, a to bolo doslova pred pár dňami, asi na niečo prišiel, alebo čo, tak si pozrieme list. Dobre, čiže mali by sme ho mať v inventári. A máme tu hneď úlohu hovoriť s Bokenom. Takže listy. To je o tom Olegovi, čiže vlastne tá chce stavať cestu. Potom tu máme od Megara Varna, ten chce tiež stavať cestu. A toto je od Svetlany Levetonovej. Vaša výsosť, dúfam, že je všetko v poriadku a píšem vám, aby ste prišiel skontrolovať nášho bylinkára Bokena, pretože vyzerá, že stráca rozum, trávi celé dni a noci nad svojimi pakšametami. No dobre. Takže vlastne máme skontrolovať Bokena. Fajn. Ja si myslím, že tie tri listy môžeme úplne smelo strčiť do truhlice. Čiže tu sú písomnosti. Niekedy, keď budem mať čas, tak môžem, no tento si ešte vezmeme so sebou a zvitok by som dal sem. Máme aj niečo na predaj. No, môžeme aj u Olega predať, pretože vyzerá to, že akútne musíme ísť znovu k Olegovi. Čo by nám asi nemuselo až tak vadiť. Aj sme vlastne vyspatí. A vrátili sa tí tieflingovia, čo u Olega opravovali, či maľovali, či čo to robili s plotom. Takže im môžeme dať cestou ešte ďalšiu úlohu. Poďme za nimi. Koľko je hodín, keď je taká tma? 11. No, tuto funguje niekedy trochu divne s dennou dobou. Takže ideme k tieflingovcom. A pošleme ich za ďalšou úlohou. Ďakujeme. Narovnali plot, namalovali, dali naň nejaké vlčie hlavy, aby odstrašili nepriateľov. No dobre. Pekne. Čiže ja mám taký pocit, že Olegovi niečo potiahli. No, pošlime ich urobiť ďalšiu nejakú vec. Narmarče sú zarastené, potrebujú byť vypleté, výborne, takže zas bude pár dní pokoj. Neviem si zvyknúť na tie močiare, kam len pozrieš. Keď som bol malý, myslel som si, že močiare a moria a ľadovce boli iba príbehy vymyslené cestovateľmi. A tu máme hneď, tu ich máme hneď vedľa hradieb. A hneď ste pokrekli v reálnom močiari. Je to fantastické. Dobre. Dobre, chlapci, tak choďte. Čaute. A asi by som si mal pokrcať aj s tieflingiciami a aha, povýšil som. Ale to asi až
v blízkej budúcnosti. Na teraz myslím, že by sme mohli ísť čeknúť starého dobrého Bokena. A ako tak pozerám na hodinky, tak to bude asi posledné, čo dnes spravíme. Fajn, vyberme si nejakých vhodných ľudkov. Ja by som zobral určite nejakého liečiteľa. Určite nejakého frontline bojovníka, niekoho, kto už dávno nebol v akcii v podstate. Takže tohoto čo ja viem tohoto, to sú analogickí ľudia v podstate. A napríklad Una, fajn. Takže ideme priamo do legovej krčmy, alebo ako to nazvať, upravenej pevnostky. Len ešte kým odídeme, mohli by sme... Mohli by sme ešte nechať trpajzlíka pozrieť na podstatu niektorého z našich prekliatí. Tak toto je prisilné, to je 125 build pointov, nemáme toľko peňazí. Ale toto je pekné. To sa celkom za padíka oplatí. Len to bude opäť trvať vyše mesiaca, čo nemusí byť až taká katastrofa, keď vezmeme do úvahy, že ideme povyšovať ďalší nejaký atribútik, keď sa vrátime. Takže to máme zadelené. No a tu nás sa veci majú tak, že... Moment. Áno, máme. Takže ešte by sme mohli nejakú ekonomickú záležitosť vyriešiť. Čiže s Varnhodom za 75 a potrebuje to 15 dní. Olegovi. To je dlhšia záležitosť. Spitaxom, to je veľmi drahé. Taudanské bane sú dosť náročné. A toto je tiež dosť náročné, takže asi najjednoduchšie bude toto. A môžeme vyraziť do ďalekých Olegoviec. Aha, po tejto mape sa necestuje, pardon. No, vidím, že budem musieť
trošku pozmeniť formáciu, lebo najslabšie dve sú vpredu, to nie je dobrý nápad. Dobrý nápad by boli tak títo. Toto naozaj nie je zrovna najideálnejšia zostava. Čo sa týka nejakého boja, ale tým, že nepočítam s tým, že pokec s Bokenom by bol nejaký náročný, tak môže byť. In due time. No Boken, takže ideme si pokecať. No dobre, takže poďme za Bokenom. Hodiť reč. Kto je to? Čo sa deje? Potrebujem tvoju pomoc, potrebujem urobiť niekoľko testov. Akých testov? Objavil som vzorec, celý môj. Tieto sprosté knihy ho neobsahovali, obsahovali ale určité polopravdy a tipy, ako postupovať. No ale starého Bokena nikto neprečúrá. Čo je to za vzorec? Elixír večnej mladosti. Počul som o ňom ešte keď som bol malý a neveril som, že niečo také môže existovať, ale už som v živote videl toľko vecí, že prečo by sme to nevyskúšali. Preto som aj chcel, aby si mi našiel tie knihy. Nemôžem to teraz vypiť, musím to otestovať najprv. Pomôžeš mi? Jasne. Takže na nejakom psovi za rohom. No, dobre, poďme na to. Pes za rohom, že by tu. Áno. No dobre, tak čo ja viem. Tak už keď som sa sľúbil. Ouč. Tak tomu hovorím, že celkom zaujímavé, no mám ma blízko, takže asi nemôžem použiť. Asi nemôžem použiť lúk, ale tu na pani kolegyňa by mohla použiť guráž. Tu na pani kolegyňa by mohla použiť túto svoju srandu. Tu na pán kolega. To už je v podstate jedno. Tu na pán kolega. To je jedno tiež. A tento pán kolega. Ten by tiež mohol použiť niečo také. A nech si robí čo chce, toto by nemal byť ťažký boj. Dobre. Super, takže toto nedopadlo dobre. Ideme povedať Bokenovi, čo sa stalo. Takže po tvojom lektvare ma pes napadol. To neznie dobre, musel som urobiť chybu. Do pekla s tým psom. Potrebujeme niečo viac ľudské, na čom by sme mohli experimentovať. Vieš čo?
Môj sused, poľovník, mi povedal, že videl potkanú dlakov v lese, nie veľmi ďaleko od tiaľto. A tí by mohli byť lepší, sú bližší ľuďom ako psi. Mali by sme ich nájsť, takže vyskúšaj tento lektvar s vylepšeným zložením. Dobre? Takže nám objavila sa nám na mape nová lokácia, ale kým tam pôjdeme, tak využijeme svetlaninu, pardon, využijeme najprv Olega, ktorému predáme nejaké tie veci navyše, čo máme. Čiže v skratke toto. V podstate aj toto by sme mohli, ale môžeme to využiť ako určitú železnú zásobu financu. A keďže sme tu boli pred pár dňami, naozaj nepredpokladám, že by sa oplatilo čokoľvek iné kupovať alebo predávať. Ideme sa iba vyspať. Má niečo Svetlana? Nemá. Dobre. Takže šup hore. Využijeme úložisko, kde sa zbavíme tohoto listu. Vyspíme sa do ďalšieho dňa. A v ďalšej časti budeme pokračovať.